Jeden deň ako sa práve začína. Pokračovanie úspešnej série Jeden deň ako je tu. V tejto časti sa pozrieme na dopravné značenie, osadím dopravné značky, namaľujem a opravím šipky a nakoniec spravíme špeciálnu spievajúcu čiaru. Nech sa páči, dopravné Jeden deň ako sa práve začína. Dobré ránko, ja som Michal, teším ma. Dobré ráno, ahoj Michal, vítaj u nás, toto je Martin. Ahoj, Michal, teším ma, kde som? Si vo firme Dopravné značenie SRO Trnava, robíme dopravné značenie, či už vodorovné, zvislé. Áno. Robíme na strojoch, robíme aj ručne. Mám otázku, robíte aj také tie spievajúce čiary? Áno, robíme aj spievajúce čiary. A aj to budem dneska robiť? A zúčastníš sa aj dobre, tejto práci. Dobre, na to sa teším. Vidím, že máte pre mňa nejaké monterky. Áno, takže budeš sa musieť prezliec. Idem sa teda prezliec a idem makať. Jasné. Čau, ja som Mišo. To je konečné meno, ktoré si ľahko zapamätám. Ideme do Bratislavy na Národný štadión kresliť nejaké čiary vraj a osadzať nejaké značky, tak čo mám robiť? Môžem brať tento paleťák a zobrať tie vrca s tým fixom a môžem naložiť do auta za tál. Ja. Ten prepredstavu je 6.45 a ja už takéto veci bez raňajok. Na čo nám bude vlastne ten betón však? Čiže budeme s tým betonovať tie stĺpiky, na ktorých budú osadené dopravné značky. Ja. Okay. Poď sa pozerať na ten špeciálny stroj. A to má kde tie štetce? Má štetce? Toto bude nanášať také grúvočky. To robí tú spievajúcu čiaru tento stroj? Je fakt. A kde to robí ten spev, teda tú hudbu? To sa montuje vždy až na mieste, podľa toho, jak je široká čiara. Či budeme robiť úzkú čiaru 12,5 cm alebo 25 cm. Je to mať presnú normu? Teraz tú tenkú hlavu, s ktorou budeme začínať, čistí tam akurát kolega. Ide mu pomôcť. No, môžeš. Tak, Júla, však to je pekné za... Pekne. No, to je pokazno miesto. To fakt? Není tam veľa materiálu a vlastne on reaguje tak, že dve zložky sa tam miešajú navzájom. Aha. A toto robí tú čiaru, hej? Tú bodku. Nie, on to ešte iba celé bude zmontovať. Tá najväčšia hlava je vlastne celá zmontovať. No, kontroluj. Dobre, keby si chcel vedieť, jak to má vyzerať, tak poď proti slnku. Vieš, a tam v tých dierkách musíš vidieť pekný. To vlastne robí tie ďubky. Hej, hej. To je to, čo spievať. Vyrážame? Vyrážame, určite. Už meškáme dom. Tak ideme smer Bratislava, Národný futbalový štadión. Idem tam pokresliť čiary pánovi Kmotrikovi, tak snáď budú dobré. Vodorovné dopravné značenie sa realizuje podľa projektovej dokumentácie alebo teda podľa už nejakej predošlej, nejakej obnovy, čo už sú čiary vlastne nastriekané, takže buď to niekto naprojektuje ako novú cestu alebo iba obnovu, dajme tomu dálnice, keď sa stále dokola striekajú obnovy. Hej. Treba povybávať veci, aby sme sa dostali ku stroju, bo ideme zastriekávať čiary biele, hej. Počkaj, aby si nevypadal s tým. A to, počúvaj, a keď kreslíte prerušovanú čiaru, to musíš vždy vystlačiť, alebo to si nadstavíš? Ako kedy? Že... Niekedy to robím sám. No. Nejako, že krokujem si, raz, dva, tri, striekam, raz, dva, tri, vypnem. Na tri kroky to máš? No, podľa toho, akú čiaru, metr a pol na metr a pol, tri na tri, tak podľa toho teda, no. OK. Teraz je treba vymeniť farbu, je tam biela, potom tam na čiernu. Čiernu? Ideme zastriekať tieto biele čiary, hej? Áno. Čiže niekomu sa nepodarilo. Čiže tieto čiary, kto kreslil pred nami, nejaká cudzia firma, hej, tak ich nakreslila na... No a teraz sme došli my z Trnavy, chlapci, a ukážeme tu v Bratislave chlapcov, jak sa kresla čiary. Môžem miešať? Môžeš, opatrno, aby ti to... Nevyfrkalo. Nevyfrkalo, ono to také dosť náchylné na to, no. To je čo? Tuto bude zavesená tá pištol. Aha. A vlastne tu sa bude potom striekať, hej? Čiže toto je to, čo to strieka? Hej, to je tryska na... To má opačný závit? Ne. Ne, teraz ho treba nastaviť, hej, toto je laser. Áno, vidím. A má neho poď, teraz skúsiť stredom čári. Stredom. Hej, a uvidíš, kde budeš mať trysku. Poď a iba zmáčku, hej. Tak, počkaj, ide na úzko, hej. Môžem? Hej, hej. Ja sa bojím. Čoho? Tak, a tam sa drž toho, tak. Kokos, čak to není ľahké. Ono iba treba jemne korigovať rukou.
Dobre. No. Našak pekne, na prvý šupu. Dobre to je, dobre to je. Na prvú šupu je to dobre. Tam si sa tuším trafil úplne na celú čáru. Áno, tam jeden krát som sa trafil, hej. Hotovo? Si sa moc ústredil, hej, hej. Potom sa bude ešte táto krajina začierňovať. Tá prvá čiara je, že to je strašný prúser. Luxuska, no. Toto je čistý prúser. Takto keby som nakreslil na hlavnej ceste čiary, tak auta jazdia takto. Na tom vozíčku, nebo na tom stroji, na ktorom si jazdil, tak vlastne je to jeden z mála strojov na Slovensku. Máme s tým veľmi dobré skúsenosti. Robí fantastické čáry, hej. No. Zhruba tou šípkou ideš potom si Loňa Lešak, uvidíš, keď ho máš. Mám taký úplne, že trošku problém sa držať nejaké čiary. Ale tak uvidíme, snáď sa mi to podarí. To je iba prezlačovací vozík, tak potom budeš mať veľký stroj tam. Ja pôjdem za tebou, ja ti budem pomaly silo zašlapovať. Dobre. Nás sa takto a vždy len vlastne zatlačíš. Jeden, dva, kroky, zatlačíš. Jeden, dva, kroky, zatlačíš. To bude nová čiara. Na tri si hovoril, hej? Na dva alebo na tri. Čiže ja sa bojím teraz. Raz, dva, tri. Raz, dva, tri. Raz, dva, tri. Teraz pustil to dupilo. Áno. Jasné. A on mi vlastne ukazuje, že všetko začína byť v poriadku. Jasné. Miško, ideme cúvať. Dobre. Vymakaná robota. Pozíš sa. Bachneš kúžele na zem. Tuto kolega kresli čiary. A oni sa aj ligotujú potom. Aby sa ligotali, to je vlastne tá druhá pistol, čo je za tým. A táto... Aha! Výzva. Prepal som si to na manuál. Kúžeš si sa tým hore. Keď zatlačíš touto nohou, vtedy začneš dávať plas. Dobre. Takže budeš držať stále nohu. Dobre. Tú červenú šipku sa snaž držať na krajnici čiary. Vyskúšaj si túto pácku, daj si ju jemne dozadu, začneš jemne cúvať, jemne. Musíš opatrne. Aha. Úplne tvoj. Plaskujeme, zatlač. Dobre, vodičko, výborne. Držím. Ja sa bojím strašne, vieš, že či to nebude krivé. To by som nikdy nepovedal, že pri značení čiar bude mať človek taký stres. Na tom kúsku, kde som robil ja, tam bude na tej spievajúcej čiare zvučka jeden deň ako nahratá. Strašne takto krčovito som držal ten volán, aby som išiel rovno. Lebo je veľmi dôležité, aby vám toto červené išlo po tom, čo ste si vyznačili. Že naozaj sa musíte sústrediť a není to jednoduché, lebo tam není, že nejaký že line assist alebo také niečo, ak máte na moderných autách, ale jednoducho musíš ty úplne držať ten volant a naozaj sa sústrediť na to, aby si dodržal proste to, aby tá čiara nebola takáto. Lebo vtedy je to naozaj škaredé. Tieto plastové čiary sú trvácnejšie, ďaleko trvácnejšie ako sú striekané čiary. Rozdiel medzi teda farbou a plastom je, že farba je ľahko striekateľná a plast, tam to je vlastne dvojzložkové, druhú zložku, buď tekutú alebo prášok, tak ti to zatuhne a je z toho vlastne klasický nejaký plast, ktorý ti vydrží niekoľko rokov. Jeho revírom je diaľnica, jeho tempo je vražebné, jeho vzduch očistí akýkoľvek kút cesty. Malý Mišo. A rozotieram to iba, hej? Existujú oranžové čáry. Sú to dočasné čáry. Buď sú strejkané, alebo sa lepí páska. To je taká špeciálna páska, na ktorú sa používa nejako podstrek lepidlo.
a tá páska sama o sebe má na spodnej strane lepidlo, keď necháte tu prvé striekané zaschnúť, aby pekne prilnulo, tak keď ju nalepíte, tak ju potom nedáte dole. Trošku to natiahnem to čo najďalej, hej? Treba to urobiť takto a takto, takto to. Hej! Do p***e! Nevadí, dobre, ďalší. Mohol som si svoju čiaru pokaziť. Hej. To je čo, toto? Hovorí sa tomu balotina. To je trblitka? Hej, no vlastne aby si to večer videl. I na to zasvieti. A aby sa nám čiara v noci pekne leskla, keď budete na ne svietiť vašimi reflektormi, pridáme trblitka. Ideme kresliť šípku, že? No, ideme ho zaplastovať. Hej, teraz iba zamiešaj, kúzidlo vám dáme neskôr, až keď to budeme mať hotové. Dobre, má to nejakých 3,16, tak mi to videl na polovicu. Matematika, nepustí. No, nemyslí, vážne. 158. Ale nepomíš. Hej, dobre. To je noha šípky? Toto bude tak, áno, takisto koniec, ak už je naznačený. Označí si. Vnútorné rohy, hej? Áno, tento spodok. A máme tu dobre? Tuto tento vrch. A vrch potom priložíme. Dobre. Zatiaľ nerieš. Môže aj tam, no. Ešte daj ďalej. Ešte. Tak. Dobre. O to bude zás pošlapa tak, ako predtým, hej? Môžeš zobrať. Môžeš to aj naľať. Fakt? No a jak? To si polož, nech to nezavadza. A jak to mám liať? No daj a potom chod. Tak, a chod, utekaj, no. O, veľa, ale dobre. Ale môžem tam napísať teraz, že jeden deň ako? Alebo podpísať sa malý Mišo, tuto na kraj. O, môžeš. Jo. Je to tam. Pri zvislom dopravnom značení sa dá osázať na verejné osvetlenie, na hliníkovú petku. To sa dáva, keď je nejaký betónový podklad, kde je to pevnejšie. A najjednoduchšie je to dávať do hliny, do trávy, samozrejme. Tak, paráda. Takto. Aj. A je tam presne to, čo som čakal. 75 musí byť, môže byť zabetonovaná tyč. Hej. 75 môže byť zabetonovaná tyč. Presne. Čiže to je lepšie, presne. Lepšie udať ďalej. Presne tu. Tak. Hliníková petka. Giltina. A Komaro. Môžem vrtať? Môžeš, ale pristup si ju. Tak. Jak hlboko? Dobre. Dobrá bude. Tak, budete prskať na seba, vieš? Budeš mať spávané montér. Dobre, zapichni si. No takzvaný zasuň. Dobre. Tak. Paráda. Teraz už iba toto podoťahuješ. Hej, a má byť akože jemne natočená? Jemne natočená do cesty, hej. Tak to je pekne. Paráda. Super. Jak odtal. Ty kokos. To je brutalik. Môžu autobusy parkovať. Aj môžu. 4. Môžu. Keby som mal zhodnotiť malého Miša, podľa mňa je to akože super pracant. Sice mu občas ujde nejaká tá čiara, nejaký ten plast bokom, ale ináč si myslím, že šéf by ho prijal. Dopravná značka osadená, čiary sú nakreslené. Takéto sú tie čiary. Na túto značku si dám extra pozor, nie že ju príde niekto z vás vylámať alebo nejaký vandal s ňou niečo iné robiť. Každopádne máme za sebou tento krásny diel, jeden deň ako dopravný značič, dopravný inžinier. Som rád, že ste to pozerali. Dúfam, že budete pozerať aj ďalšie moje diely, jeden deň ako. Sledujte to, komentujte a lajkujte. Čauko. Ak sa ti páči jeden deň ako a chceš ma podporiť, zahlasuj za môj kanál Malý Mišo v ankete Social Award Slovakia. Link nájdeš v popise pod videom. Ďakujem.